Starý for policajti, dobrý, pili ste? Nepil som. Tak zopakujte po mne, Australopithecus. Pil som. Ale ja milujem ten moment toho Miškovho uvedomenia, ako tam zahra... Lebo tak on musel si to premyslieť, že ale čo ty si minule aj výborný dával starých 100 rokov o tom, jakže pili ste 5 piv, lebo... Jasné, mal som asi 5 piv a 6-7 borovišky. A ste ochotní podrobiť sa dýchovej skúške? Jež, chlapci, čo mi neveríte? Tento milujem, toto je... Tam už je najhoršie, keď hovoríš policajtovi, chlapci, ja vás mám tak rád. Ja vám mám rád. Tam už ti tá láska nepomôže. Pili ste? Nie. Ale máte červený nos. Jo, no a vám odstávajú uši. A čo? Len aby to bolo to, čo hádame. Nezabúdaj na to, Miško, ak ti smiem poradiť.